Milí diváci, na Veľkú noc, ako na najväčšie sviatky v roku, sa tešia nielen veľkí, ale aj strední a malí, zkrátka, ako je v našom súbore, od tých trojročných až po 103 ročných, môžeme povedať. Takže teraz sa vám predvedie v svojom pásme stredná a malá Limborka. Thank you.
Choregronia. Dnes ho budete vidieť samozrejme v scenickej úprave, to znamená v tanečnom sále. Ale obvykle sa tieto tance tancovali na mosto. Stretli sa mladí ľudia z jednej druhej dediny a na moste, ktorý ich spájal, si zatancovali dupa. Takže čím bol most z kvalitnejšieho dreva, tým sa na ňom lepšie tancovalo. Dneska na tých betonových by to asi nešlo. A konca ja za bezdnem. Thank you.
rodičia sú radi, keď deti robia dobrotu. A sú radi, keď sa učia od nich to, čo majú oni ako dar od svojich starých rodičov. Ale deti nie vždy robia dobrotu a tešia sa a robia veľmi často to, čo by ani nemali, alebo sú skrátka neposlušné. Ale naše deti sú slušné, relatívne a strašne radi tancujú. Takže teraz vám ukážu, ako to vyzerá, keď je dlhý pôst a oni sa už vôbec nevedia dočkať, kedy po tých 6 týždňoch pôstu budú môcť tancovať. A pretože na muziku a na svadby a na zábavu sa chodilo až po tých 6 týždňoch pôstu a prvá svadba mohla byť až na veľkonočnú nedeľu alebo na veľkonočný pondelok, tak vám oni ukážu, ako sa deti hrajú na muziku. Tak sa vybaj, muzika!
je v policii. Okrem mojho teda, nikto neznal tancov.